Volám sa Miroslav Škoviera, učím biológiu a seminár z biológie a viac o mne povedia moji študenti. Pána učiteľa Štovieru si vážim vďaka jeho odbornosti, ochote pomôcť nám aj pri mimoškolských problémoch a úlohách a samozrejme aj kvôli jeho situačnej klinike. Pána učiteľa mám veľmi rada ako človeka. Vždy sa s ním môžem porozprávať o témach, o odborných témach, ktoré ma zaujímajú. Napríklad raz po škole za mnou prišiel a požičal mi jeho knihu, aby som sa ešte viac mohla dočítať o téme, ktorá ma veľmi zaujímala. Miro Škoviera je skvelý učiteľ, na ktorého hodinách žiaci sú aktívni a nie pasívni. Je veľmi vtipný, čím obzvláštňuje všetky porady, hlavne tú vyhodnocovaciu. A zároveň je veľmi skvelým radcom a človekom. Radí nám, ako zveľaďovať naše záhradky všade po Turci. Pán Škoviera je proste neskutočná kapacita na našej škole. A dokáže byť oporou nám študentom nielen v takom odbornom živote, ale aj v tom osobnom živote. Do života by sme mu chceli zapriať určite veľa úspechov, zdravia a takých výborných študentov, ako sme my.